Prvú septembrovú nedeľu sa pred centrom voľného času už tradične stretávajú nadšenci cykloturistiky, aby si spoločne prešli svoje obľúbené trasy. Tento rok sa 6. septembra stretli organizátori podujatia Klub slovenských turistov v spolupráci s centrom voľného času na Bánovskej Parenici už po 18. krát. Na bicykli sa tento rok prišlo páriť takmer 190 zaregistrovaných účastníkov. Z takejto účasti mal organizačný tím samozrejme radosť, aj keď to je určite aj veľká zodpovednosť. No za toľké roky, ktoré toto podujatie organizujú, to už majú v malíčku. Všetci zúčastnení sa rozdelili do troch cestných a troch horských trás. Tento rok však museli organizátori trochu pozmeniť začiatky niektorých cyklotrás, keďže stavba Bánovského obchvatu je v plnom prúde a cesta medzi Biskupicami a Veľkými Chlievanmi je ešte stále uzavretá. Celý deň sa zaobišiel bez dažďa, aj keď na štarte to vyzeralo všelijako, ale účastníkom sa išlo určite veľmi príjemne a vychutnávali si jazdu podobne ako po iné roky. No a po pokojnej jazde sa všetci cyklisti dostali do vytúženého cieľa, kde na nich už čakal účastnícky diplom a chutná sobášnica, tak ako po ostatné roky.